Zavírované nové Macy, v Texase zatvárajú fabriky, lebo nemajú dostatok energie a rover Perseverance úspešne pristal na Marse. Vítaj pri ďalšej časti Čo týždeň dal. Nezabudni dať like, nezabudni dať odber, aby ti nič ďalšie neušlo. Poďme teda na to. To, že dostaneš vírus na Windowse, je dajme tomu celkom bežné. Objavil sa ale nový typ malwareu, ktorý sa tvári ako rozšírenie prehliadaču, ale je v podstate mierený na nové MacBooky s procesorom M1 s ARM architektúrou. Dôsledok tohoto malwareu sú reklamy a zaznamenáva to nejaké dáta používateľa, ktoré sú potom asi nejakým spôsobom zneužité. V tomto svete fakt už nie je žiadna istota. Zdá sa, že Facebook nechápe, že so zariadeniami im to príliš nejde a aktuálne pracujú na smart hodinkách, ktoré by mali výjsť do predaju nejak v ďalšom roku. Operačný systém to bude Android, ale nie je zrejme, či využijú Wear OS od Google. V predposlednej časti som hovoril o značke Nothing od CarPlay. Po novom majú pod sebou aj značku Essential. Essential si môžete pamätať podľa takého na tú dobu veľmi futuristického smartfónu, ktorý ale bohužiaľ veľmi neprerazil. OnePlus 9 a 9 Pro by mali dostať väčšiu batériu, ako sme očakávali, nejakých 4500 mAh, ktorá sa bude skladať z dvoch článkov a predaj by mal začať niekedy v apríli alebo v máji s tým, že bude stáť okolo nejakých 700 alebo 750 eur. Od času, kedy v Apple v iOS 14 začali zamedzovať trackovanie dát užívateľa, žiadna z Google aplikácií nedostala update. Náhoda? Ja myslím, že nie. Viac ku krokom Apple ale nájdeš v mojom staršom videu, čo sa týka ich ochrany súkromia a podobne. Rover Perseverance, mám to hovoriť po slovensky či po anglicky, pristal v kráteri G0 a v tejto chvíli už preskúmava povrch Marsu a hľadá nejaké známky života. Chvíľku po pristáti už bolo dostupných zo pár záberov z pristávania a okolia roveru. Je veľký asi ako normálne auto a po pár rokoch ho pri ďalšej misii máme v pláne priniesť naspäť spolu aj s nejakými vzorkami pôdy. Má na sebe aj dron alebo takú mini helikoptéru, ktorá bude spustená niekedy v apríli. Teraz si predstavte, že by ste mali RTX 2080 a predali by ste ju. Aby ste si kúpili 3080, no neúspešne, keďže ich tak málo. Nvidia na tvoje šťastie znovu plní sklady s GTX 1050 Ti a RTX 2060, ktoré úprimne nezaujímajú už ani minerov. Čo ale sklady určite plniť nebude, keďže budú hneď vyprázdnené, je RTX 3060, ktorá vyjde teraz 25. februára. Máme aj info k 3070 Ti a 3080 Ti, ktorá ale sklamala iba 12 GB grafickej pamäte a celkovo slabšími špecifikáciami, ako bolo vôbec očakávané. Už niekoľko mesiacov je známe, že Nvidia kupuje ARM za necelých 40 miliard, čo sa ale nepáči iným gigantom na trhu, keďže neveria, že Nvidia bude férový hráč a nebude si držať tú najlepšiu ARM technológiu len pre seba a ostatným nebude dávať len niečo druhoradé. Čo určite nie je pre AMD dobré, je, že ich procesory a matičné dosky pre radu AMD Ryzen 5000 vykazujú fakt obrovskú kazivosť. Informovali o tom Power GPU, keďže napríklad z 50 Ryzen 5950X bolo pokazených až 8 kusov. Značka Zotac otvorene podporuje na Twitteri cryptomining. Ich post nemal práve najlepšiu odozvu, ako by bolo očakávané, a tak ho rýchlo stiahli. Zaujíma ma, aký postoj budú mať iné značky, lebo v samotnej podstate mining pre nich znamená len väčšie obraty a nemusia sa naozaj trápiť tým, že kde ich zariadenia, teda grafické karty, sú. Internetové kaviarne, ktoré sú napríklad v Číne kvôli terajším opatreniam fakt nevyužité, sú celé menené na miningové kaviarne a proste ťažia. Človek sa ale asi nemôže ani čudovať, keď sa Bitcoin dostal na hranicu vyše 45 000 eur. Ak ste si kúpili RTX 3060 s úmyslom, že na ne budete minovať, máte taký menší problém, keďže Nvidia zablokovala ich výkon a znížila ho asi na 40% a plánujú to robiť aj s inými kartami. Nvidia taktiež plánuje vydať CMP radu grafických kariet, ktoré budú čisto len na mining. Mali by to byť v podstate len vyradené čipy z RTX 3000 rady, ktoré nie sú vhodné na túto radu, ale na minovanie by mali postačovať. I keď si myslím, že o chvíľku tam skončia aj normálne čipy, ale to nie je to najhoršie. Najhoršie je, že ten miner s tou grafickou skončí a potom už ju proste na bazoši nepredá niekomu za polovičnú cenu a stane sa z nej len obyčajný odpad. xCloud streamovanie hier prichádza aj na ostatné
ostatné platformy formou webovej inštancie. Vo videu, kde som porovnával všetky tieto služby ako Google Stadia, GeForce Now a podobne, ktoré nájdeš tu hore, som kritizoval, že xCloud funguje len na Androidoch. Nechápem, prečo Apple musí robiť také opletačky ohľadom cloud gamingu, keď napríklad Netflix so všetkými filmami funguje v pohode a nepotrebujú ich kontrolovať jeden po jednom. Niektoré z hier zo starších Xboxov dostanú na Series X a Series S update, ktorý zvýši počet snímkov za sekundu na nejakých 120 alebo 60 fps. Je naozaj vidno, že Microsoft pracuje na tej spätnej kompatibilite. Určite by som sa nenahneval, keby som aj na PlayStation 5 vedel hrať hocičo z hociakej generácie. Veľa ľudí by ale pri PlayStation 5 bolo spokojných, keby aspoň fungovala tak, ako má, teda konkrétne jej ovládače. Takzvaný drift joystickov na DualSense ovládačoch už naštval dosť ľudí na to, aby sa s tým išlo na súd. Drift joystickov je určite problém, ale v Texase majú aj horšie. Teploty sú tam naozaj nízke, čo viedlo k oveľa väčšej spotrebe energie a tým pádom aj k jej nedostatku. Veľa fabrík vrátane Samsungu museli obmedziť alebo zastaviť činnosť, aby proste energiu nemínali. To ale určite nedostatku polovodičových súčiastok na trhu nepomôže. Nikdy som si naozaj nemyslel, že prepojím tému hráčskych konzôl a aut, ale vieme trochu viac o infotainment systéme v novej Tesle S. Počas jazdy budete môcť hrať na konzole v aute, ktorá má výkon približne na úrovni PlayStation 5. Displeje budú aj vpredu, aj vzadu a budú nakloniteľné. Keď sa nad tým zamyslím, pri terajšej cene konzol nebude Tesla Model S až o toľko drahšia, ak máte k tomu ešte aj elektromobil. Máme aj nejaké nové obrázky, kde už ale nevidíme ten futuristický volant, ale vidíme tam úplne bežný volant, ktorý má na sebe lesklý, nechutný plast, na ktorom už teraz vidno otlačky, a vidíme aj horizontálne umiestnený displej, ktorý teda umožní spustiť aj Witchera alebo Cyberpunk. Ford a Jaguar si celkom veria. Ford tvrdí, že do 2030. bude v Európe kompletne elektrickou značkou. To znie veľmi ambiciozne, no a taký Jaguar dokonca do 2025. A nakoniec už ani Nissan nemá v pláne spolupracovať s Applom na vývoji Apple Car. Som zvedavý, s akým výrobcom nakoniec skončí, keďže už prestali diskutovať s Hyundai, s Kia, s Nissanom, mám pocit, že s Porsche. Moc im to nevychádza. To mi nevychádza. Ak ste sa niečo nové dozvedeli, dajte určite like a odber, aby vám už nič neušlo. Pozrite si aj ostatné videá a môj Instagram bude dolu v popise. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozretie. Vidíme sa presne o týždeň. Čaute.